No, vyskočila zo zemi. A ako išla s tou papuľou hore, tak si mu to roztrhla pek. Za zubom. No už potom... Nie. Ona ani nechcela, len ona... Ajda, ajdička. Ajda, poď sem, poď. Ty kakoša. Ťapni tú moju starú. Dávaj, ako na tie. Mňame tie malé, ma oblízujem a koľko razy hovorím, ale mňa nehrysti potvoraj. A to mám malé.